A svoju prednášku som chcela profilovať veľmi žensky, ale nakoniec sa to nedá, ako počas celých dejín, žena bez toho muža sa to nedá. A keď chcete vedieť, ako tá žena, čo všetko mala, mohla, tak musíte predstaviť toho muža. Čo mal, čo mohol a na základe toho a potom to porovnať. Takže vyšlo mi to tak, že to bude o hradných kapitánoch a ten epilóg bude slúžiť práve tomu výslniu vdovy. Predstavím hrad v tom 16. storočí. Hrad Krasná Hôrka sa dostal do pevnostného systému obrany krajiny proti Osmanom, konkrétne v 60. rokoch. A vtedy boli majiteľmi hradu Bebekovci, alebo sa môžete v literatúre stretnúť aj s Bubekovcami. A je to taký rovnocenný ekvivalent, každý si volí podľa svojich opodstatnení, čo mu dáva prednosť. Ide? No a títo Bubekovci alebo Bebekovci sú nevždy lojálni voči panovníkovi, takže panovník ich trošku viac sleduje. A posledný mužský príslušník tohto rodu bol Juraj Bebek, ktorý v lete v roku 1567, nevieme konkrétnejšie, umrel. A tým pádom sa dostáva celé pánstvo do rúk de jure späť panovníkovi. A takto sa tu dostávame ku správe tých hradných kapitánov, vďaka ktorým, alebo pomocou ktorých bola Krasná Hôrka riadená. Po osamostatnení Spišskej komory v apríli 1567, čiže v tom istom roku, ako umrel Bebek, hrad Krasná Hôrka spadal pod Horno-uhorský hradný kapitánát. V danom roku dala Viedenská dvorská vojenská rada vyhotoviť súpis všetkých pohraničných pevností a posádok v Uhorsku. Spomínam to preto, aby sme si mohli porovnať, kde asi náš hrad stál, na akej pozícii. A podľa výskumu Evy Benkovej, z ktorého som hlavne čerpala ohľadne tohto obdobia, vyplýva, že hrad Krasná Hôrka bol výrazne poddimenzovaný a bez výraznej podpory by ani nebol fungoval, takže správa ho musela udržať podporou aj finančnou, aj teda ľudskými zdrojmi. Ako vidíte, bolo tam 25 pešiakov a 84 koní, čo tvorí ani necelé percento z celkového počtu peších vojakov pri tom ščítaní na iných hradoch a iba 3% koní. A takisto zo všetkých vynaložených financií, na ktoré táto dvorská správa vynakladala, to tvorí iba 0,5% všetkých týchto financií. Čiže suma na žold bola najnižšia spomedzi všetkých dotovaných týchto vojenských posádok a malo tam byť viac vojakov, ale ešte ich bolo aj menej, ako to naplánovali. V tom období bol hradným kapitánom pán z obrázka Lazarus Švendy, preto je tam jeho obrázok. Hrad v tomto období riadil hradný kapitán, ktorý podliehal teda tomuto hornohorskému hradnému kapitánovi a po úmrtí Juraja Bebeka pravdepodobne bol hrad na čas zverený do rúk Lazara Švendyho. A v tomto období z dokumentov je nám známe meno František Baj, ktorý vykonával funkciu prefekta ako hlavného hospodára a provizora hradu Krasná Hôrka. 16. septembra 1567 ho vo funkciách vystriedal Pavol Kietházy a ďalším známym úradníkom bol Štefan Šokjoši. Podľa tohto dokumentu riadil provizor pánstvo spolu s hradným kapitánom, s ktorým na základe inštrukcií, ktoré boli vydané, mal byť vo vzájomnej svornosti a ochotnej spolupráci. Eva Benková vo svojom výskume dokladá takú tézu, že ten provizor sa neskôr mohol zmeniť na toho hradného kapitána. Hlavnou úlohou hradného kapitána bola, ako
ako už určite aj vy ste spomínali počas vašich prednášok, ochrana hradu, pánstva a správa vojenských záležitostí. Prvým známym hradným kapitánom hradu Krásna Hôrka bol v roku 1570 Imrich Bornemisa, ktorý vlastnil dom a vinohrady v mestečku Tokaj. Podľa mladších inštrukcií pre krásnohorského kapitána vieme, že nástupom do funkcie každého nového kapitána sa vyhotovoval inventár hnutelných a nehnuteľných náležitostí, za čo sme my archivári mimoriadne vďační, že sa také niečo muselo robiť a že sa to aj naozaj robilo. A v tomto prípade to dokladá dokument zo 16. apríla 1570 vedený pod jeho menom, pod tým kapitánom. Druhým známym kastelánom bol Ondrej Török, ktorý tu bol minimálne od mája 1575 a svoju funkciu skončil, nakoľko bol preložený do Jágru. Kapitán býval na hrade, velil tunajšej posádke, obytné priestory mali poskytnúť iba základné ubytovanie. Istú predstavu si vieme urobiť na základe inventára, ktorý sa zachoval z 2. maja 1575 a tento inventár úplne potvrdzuje vojenský charakter hradu. Účelné zariadenie pozostávalo zo 6 stolov, 5 drevených okrúhlych tanierov, 2 drevených misiek, 4 pekných hlavíc, 2 drevených postelí a ďalších menších predmetov. Na hrade existovala aj studňa, ku ktorej patrila železná amfora a 3 povrazy. Opäť obrázok od firmy Overhead 4D. Je to teda skorší obrázok, ako sme mohli vidieť na predchádzajúcej prezentácii, pretože tam nie je tá baroková vežička, ktorá bola na predchádzajúcom obrázku v tejto časti. Musím ešte pochváliť takto, ak mám chvíľku času, túto firmu, pretože nám vytvára aj také krátke videá, sú veľmi plastické, veľmi pekné, kvalitné, takže sa tešíme, že ich budeme môcť potom na hrade niekedy ukazovať ľuďom a návštevníkom. Ako som spomínala, tieto pôsobnosť kapitánov na hrade Krásna Hôrka objasňujú dokumenty, ktoré sú veľmi kľúčové, a to inštrukcie z rokov 1573 a 78. Eva Benková ich vo svojom príspevku bližšie rozoberá, a tak som si dovolila prevziať a citovať ju. Kapitán Krásnej Hôrky vstupoval do služieb panovníka vždy na dobu 1 roka, počínajúc od dňa menovania do funkcie, a jeho základnou povinnosťou bolo poznať jurisdikciu a pole pôsobnosti svojho úradu. Podliehal priamo hornouhorskému hradnému kapitánovi, prípadne jeho zástupcovi. Poprosím o pomoc. Inštrukcie upravovali aj to, ako sa menil tento kapitán, a ako to prebiehalo. On mal tiež povinnosti, kráľ tiež musel dodržiavať to, čo sa v týchto inštrukciách zaviazalo. No a táto výmena mala prebehnúť bez akéhokoľvek odporu, sťažnosti, predĺžovania, čiže mal úplne byť poslušný voči panovníkovi a jeho rozhodnutie akceptovať. A pri tejto príležitosti sa vyhotovil aj súpis všetkých vojenských vecí a zásob, ktoré boli kapitánovi pri jeho nástupe do funkcie podľa inventára odovzdané, ako som spomínala. V prípade kapitánovej smrti povinnosti kapitána prechádzali na kastelána a ostatných slúžiacich. Jednou zo základných úloh hradného kapitána, tiež veľmi dôležitou, bolo prijímanie výnosov z hradu. Podľa Urbára zisky z pánskych majerov a rôznych hospodárskych činností kapitán smel využívať na svoje súkromné účely, teda na svoje imanie, ale musel aj dávať pozor na to, aby zbytočne nezadlžoval tých poddaných. Na základe Urbára sa vyberala domová daň, cenzus, deviatky, ale aj iné dávky, ktoré ešte spomeniem.
Zachoval sa urbár z 2. marca 1570, ale aj ďalšie. Vybrala som si tento, pretože je ako odpis uverejnený v Marcinovej ako šikovej knihe o urbároch, takže to som si tak zjednodušila. No a na základe tohto môžeme vidieť, ako asi pánstvo vyzeralo, keď Peter Andraši nakoniec prichádza alebo mení týchto prvých dvoch hradných kapitánov a stáva sa tretím, o čom ešte budem hovoriť. Pánstvo bolo delené na dolný a horný dištrikt, padalo tam viacej dedín, aj dnes zaniknuté obce, mal aj ďalšie majetkové podiely v iných obciach, ktoré patrili do štítnického domínia. A podľa tohto urbára, ktorý som pracne prešla, tam pracovalo 329 rodín. Nedá sa to zistiť, že asi aké územie vtedy patrilo, čo sa týka štvorcových kilometrov alebo takto, ani presne koľko obyvateľov tam bolo, ale môžeme to tak nadsadiť a spočítať tých ľudí, že to bolo asi 329 rodín, či už rodine o jedného člena, alebo aj s deťmi, alebo iba vdovy, proste 329 rôznych rodín je tam uvedených. A všetci, ktorí boli slobodníci, teda uvádzaní v urbári ako libertíni, tak všetci pracovali na hrade Krásna Hôrka. Takže tu sa pripravuje ten status tých familiárov, tu sa začínajú profilovať. V tomto urbári je konkrétne popísané, ktorá dedina čo odovzdávala. A tu by som vám ešte prečítala, aké to bolo ťažké, pretože v tomto období Turkami bolo vypálených veľmi veľa usadlostí, bolo tam spustošené obyvateľstvo. Niektoré obce úplne bez obyvateľstva to nahradili potom Valasy. A niektorí obyvatelia boli zranení, napríklad manželka Martina Maka z Krásnohorského Podhradia bola Turkami ťažko zranená čakanom, ale prežila, takže figuruje v tomto urbári. Alebo iní boli zabití, odvedení. Panna mladá istého pána bola odvedená takisto s dobytkom či inými hospodárskymi zvieratami. Ľudia na základe tohto ščítania priznávali, že by radi ušli, priznali sa, ale nemali kam, podľa ich slov. Takže tu máte vymenované tie dane alebo dávky, ktoré museli odovzdávať. A okrem toho mali stanovené odpracovať nie viac ako 40 dní. To stanovoval síce tento urbár, ale v praxi ani toto nebolo dodržiavané, tak obyvateľstvo bolo spustošené, poddimenzované, takže boli aj tu isté úľavy. Alodiálne hospodárstvo nebolo v druhej polovici 16. storočia veľmi rozšírené. Poľnosti ani neboli obrábané dlhodobo v dôsledku týchto osmanských nájazdov a pracovné kapacity boli tiež veľmi obmedzené. Urbár ešte uvádza, že k hradnému alódiu patrilo, to len tak pre zaujímavosť, 10 kusov dobytka, 7 dojníc, 5 jalovíc, jednoročné tela, 39 prasiat, 10 kurčiat a 10 husí. Bol tu iba jeden kôň na ťahanie vody zo studne. Žiadne iné sa nepásli. Vybudovaná tu bola aj stromová škôlka, záhrada, ale v tom roku ešte ani nerodila. Takže ťažký život. No a po Törökovi, po tom druhom Kastelánovi, správu ako v poradí tretí kapitán 18. augusta 1578 preberá Peter Andráši. Menujú ho 4 cisársky komisári. A novovymenovaný hradný kapitán musel sa postarať o všetkých vojakov žijúcich na hrade. Nemal sa miešať do banskej činnosti, čo bolo v tých inštrukciách explicitne uvedené, pretože tá podliehala výlučne pod správu spišskej komory. A musel sa starať aj o pravidelnú údržbu hradu, pričom stavebný materiál mal pochádzať z územia pánstva.
Kto bol Peter Andráši, tak úplne v skratke pochádzal z významného rodu zo Sedmohradska, takisto ako aj jeho manželka Žofia Bec, neskôr tá spomínaná vdova. Pochádzal z vrstvy, ktorá sa volala Sikuli, nazývala Sikuli, mala výsostné postavenie. Nepoznali tam napríklad vrstvu poddaných, že vraj v tejto vrstve, takže on sa musel považovať za neobyčajného človeka. Bol členom vyslaneckej misie k tureckému sultánovi, zúčastnil sa na viacerých vojenských výprav, pôsobil aj ako sudca Kráľovskej súdnej stolice. No a žil si teda v Sedmohradsku dobre, ale postavil sa počas povstania na stranu Habsburgovcov, na stranu ich kandidáta, ten však prehral a tak Andráši prichádza o majetok aj o hlavu, preto utiekol, takže nepodarilo sa mu prísť o hlavu, chvála Bohu, a utiekol do Uhorska. Keďže bol verný kráľovi, hľadal podporu uňho, aby mu dal nejakú prácu a nakoniec sa mu podarilo získať tú kastelána alebo na hrade Krásna Hôrka, predtým však bol v Malom Komárne, ale na hrade Krásna Hôrka sa uvoľnilo miesto, takže išiel tam. Bolo to pre ňo trošku také neznáme územie, on aj lavíroval, žiadal si mnohé iné posty, prišiel o veľké majetky v Sedmohradsku, takže od kráľa si žiadal kompenzácie. Tá snaha, ten charakter jeho bojov premieta vlastne ten listinný materiál, korešpondencia, ktorú si píše s panovníkom aj s vojvodami o to, aby dostal naspäť, čo mu patrí. No a nakoniec 31. maja 1580 mu cisár Rudolf daroval 150 poddanských usadlostí, ale s podmienkou, že sa majetok takého rozsahu v Uhorsku uvoľní. Neskôr dostal Krásnohorské pánstvo a hrad na 10 rokov do zálohu. To už musel tiež považovať za veľký úspech. Nebol katolík, bol možno trošku taký cudzinec, takže musel dokazovať naďalej svoju vernosť, ale podarilo sa mu pozíciu hradného kapitána udržať až do svojej smrti. Ďalší osud alebo konkrétnosti, kde všade bojoval a aký bol významný bojovník, uvediem vo svojom príspevku, to teraz nebudem rozvádzať. Takisto nebudem rozvádzať aj právne postavenie vdovy v rannom novoveku, pretože tu som vám len chcela ukázať to, čo oproti ostatným ženám, ktoré nemali vôbec žiadne práva, mali šľachtičné. A to pretože tieto práva im prináležali vzhľadom na ich stavovské postavenie. Nie len preto, že ich chceli ochraňovať a protekcionizovať, ale hlavne na splnenie zabezpečovacej a príspevkovej funkcie. A hlavným dôvodom, ako to ja vidím, bolo to hlavne preto, aby tá žena nerobila hanbu a reprezentovala rodinu na patričnej úrovni. Takže preto jej tieto práva, ktoré vidíte vypísané a ktoré potom môžem rozpísať v príspevku, boli udelené. A my sa dnes úplne v skratke pozrieme na právo na veno, vdovské právo a vdovské dedenie. Znevýhodnenia uvádzam takisto preto, aby nás opäť dostali do reality, že žena sa nerovná mužovi. Ešte krátka citácia Kadleca, ktorý sa venoval Verbujúciho tripartitu a chápal ukotvenie osobitných práv žien ako kompenzáciu za to, že k nemovitostem neměli ženské spravidla žádného spoluvlastnického práva a jimž se jim zabezpečovala slušná existence jednak, dokud se neprovdali a žili na stacích otcovských, jednak když se provdali
a pak ovdovieli a žili tedy na stacích mužových. Vdove jej právne postavenie, tripartitum a následná úprava priznala všeobecné dedičské nároky po manželovi a navyše aj osobitné práva, ktoré sú vyznačené zeleným. Tie vo všeobecnosti zabezpečovali dôstojný život tejto žene a stavu primerané postavenie po zániku manželstva smrťou manžela. V tom práve ešte uvediem také príklady narýchlo. Už mám iba 4 minútky, že právna prax bola taká, že ak sa žena v testamente nespomínala, tak nemohla nič dostať. Napríklad to je taká praktická vec. Alebo bolo ukotvené aj v práve, aj v cirkvi, že ženu nemôže človek nútiť do ďalšieho vydaja, lebo opäť by stratila ten status, ktorý nadobudla a to väčšinou vôbec nechcela. Tu je ešte rozpísané, čo najmä vplývalo a ako sa tá vdova vnímala. Bolo to nejaká žena bez mužskej ochrany, bez pomoci a preto bola adresátom skutkov milosrdenstva. Proste bola to väčšinou žena, ktorá žila na pokraji, ale to u šlachty práve neplatí vďaka týmto výsostným právam. Takisto sa vnímala ako žena hájaca si vlastné záujmy a záujmy svojich detí a práve z môjho pohľadu tu treba hľadať ten dôvod, prečo neskôr Žofia Becová bola označovaná aj v Tajtákovi, ktorý napísal Dejiny Rožňavy, aj pri ďalších bádateľoch ako taká uzurpátorka, ako taká žena, ktorá sa neštíti za majetkami aj cez ľudské životy. Ja si myslím, že ona videla, o čo všetko ten manžel bojoval a jej prvoradou úlohou to bolo proste udržať. Nič viac, nič menej, takže to bola iná doba. Myslím, že pretrvala aj neskôr. Toto potom bližšie v príspevku. Rodina Žofie Becovej mala teda s manželom Petrom deti legitímne, mali 4 deti. A zase sa to musí spomenúť, pretože ak nemali legitímnych potomkov, tak úplne to právo prebiehalo po iných linkách, ináč sa to zabezpečovalo, ale ak mala, tak už je to niečo iné. Úplne v skratke, podľa Petrovho testamentu sa statky, ktoré zanechal po sebe, majú rozdeliť medzi manželku a deti, pričom manželke prináleží to tretina. Opäť práve bola manželka ochraňovaná právom a nemohli si dovoliť jej deti ani ostatní nejako ju ohrozovať. V praxi to však nebolo tak. Toto potom rozvediem v príspevku. V praxi to tak nebolo a po smrti Petra onedlho zomiera aj jeho syn, teda ich spoločný syn, prvorodený Matej, ktorý mal prevzať správu, aj z časti ju aj prevzal. Majetok mu patril po uplynutí aj 10-ročného zálohu, udržal si ten post hradného kapitána, ktorý po smrti otca dostal. A zomrel skoro, už 7 rokov po smrti svojho otca, a v čase, keď sa mu narodil maličký syn. A tu je práve tá kľúčová doba, kedy môže vdova ukázať, čo vie, alebo môže sa začať byť, pretože tento malý niekoľkomesačný chlapček sa nevedel hájiť a preto vdova po Petrovi Žofia, takisto vdova po Matejovi Anna, jeho matka, si zobrali teda ochranu pánstva do svojich rúk. A takmer 30 rokov sa Žofia stala, takmer na 30 rokov sa stala paňou hradu. V archívnych dokumentoch je aj často označovaná ako Artriče Sofia.
A v tomto období prevzatia majetku naozaj hrozilo, že Andrašiovci prídu o tento majetok, pretože aj sám panovník sa vyjadril, že nie je vhodné, aby ženy spravovali hrad v čase vojny. V histórii môžeme vidieť viac príkladov, že možno to nie je vhodné, ale bolo to aj úspešné, lebo ženy si obstali túto funkciu a u Žofii aj vidno, že sa jej podarilo udržať ten majetok a odozdať ho do rúk toho vnuka, kým dorastie. Takže tu je úplne príklad. Súperila aj s tými dcerami, mali manželov, oni chceli zabezpečiť svoje rodiny, oni chceli, aby boli hradní kapitáni, chceli ju odstaviť, ale nepodarilo sa to. A vo svojich 3 testamentoch, ktoré v prvom najprv odkázala všetko všetkým deťom, v druhom už to obmedzuje a v treťom už výlučne označuje za svojho jediného potomka, označuje za univerzálneho dediča toho malého chlapca, ktorý medzi tým vyrástol. No a ešte je tu taký zaujímavý archívny výskum kolegu Bartoša z Košického archívu, ktorý je našim genealógom rodu Andráši, tak on vyrátal, že v čase smrti musela mať viac ako 87 rokov, čo je v tom období mimoriadne veľa. A viem si predstaviť aj toho vnuka, ako sa snažil, nech už trošku poľaví. A ona si zlomila na hrade nohu, takže už nebola mobilná, už sa nemohla tak Nebola to nehoda. Bola to, že vraj nehoda, spadla na hrade. A už potom nebola taká mobilná. Ja som to nechcela spojiť túto náhodu s jej vnúkom vôbec. To len tak na okraj. Zlomila si nohu a už potom nebola taká aktívna. Vtedy to pravdepodobne už ten vnúk teda mohol mať ľahšie. No a v 3. testamente teda mu odkazuje všetko. Úspešne obránila celý majetok. Boli tam nejaké oklieštenia, to potom spomínam. No a taký epilóg šťastný ešte teda, že ten malý, už veľký Matej II neprišiel o hrad, ale práve jemu sa podarilo to, čo tým 2 generáciám pred ním nie, a to, že v roku 1642 mu cisár Ferdinand III udelil hrad do dedičného vlastníctva po mužskej línii. Ak by Matejovo potomstvo vymrelo po meči, neboli ženy vylúčené z dedičstva, avšak by hrad držali opäť iba záložným právom. To je tiež právne dané. Dedičné majetky, tieto hlavné fidejkomisné, nemohli nikdy patriť žene. Po Matejovej smrti zdedil majetok jeho jediný žijúci syn Mikuláš I. A to je už úplne iný príbeh, lebo ten mal plno detí, rozvetvil rod, získal baronát, takže tam už sa tí Andrašiovci úplne etablovali na Gemer a Krasná Horka im patrila až do toho roku 1945. Ďakujem pekne za pozornosť.